Máte hypotéku alebo sa chystáte brať hypotéku? Bojíte sa inflácie? Inflácie by ste sa mali bať vtedy, ak si peniaze napríklad sporíte, vtedy strácajú hodnotu. Pri hypotéke alebo akomkoľvek inom úvere je inflácia vaša obrovská výhoda. Vy totiž splácate včerajší dlh dnešnými peniazmi pri tej istej výške splátky a tie peniaze dnešné majú menšiu hodnotu ako včerajšie peniaze. To znamená, ak máte hypotéku napríklad na 30 rokov, tak o 30 rokov pri splátke kľudne, dajme si príklad, 500 eur, tie peniaze budú mať hodnotu, dajme tomu, 100 eur. Rozumiete? A nehovoriac o tom, že tým, ako splácate, si znižujete ten vlastný dlh. Takže peniaze v čase strácajú na hodnote, je to zlé pri sporení, ale je to veľmi dobré, ak máte akýkoľvek úver a splácate ho, lebo stále ako keby splácate menej a menej a menej. To je všetko, priatelia. Nezabudnite, chceme bývať.sk.